Takže čaute a vítam vás z môjho prvého videa na tomto kanáli. A toto video bude z hry The Lord of the Rings Online, čo je Steam hra zadarmo, ktorá sa mi veľmi páči. A ja som si tu už vytvoril postavu, ale aby som vás nenudil, tak nejdem úplne od začiatku, ale idem od levelu 6. Kde vidíte, mám tu dve postavy, toto je mag úroveň 2. Magička, alebo jak to poviem, úroveň 24 a toto je 6 už, tak ideme na to. Toto bude strich. OK, takže sme tu a ja už to mám tu vlastne už rozohraté a tu mi to naposledy skončilo, lebo teraz bol update, teraz bol lag, nevadí. Takže dám. What the fuck, trošku lagy. To je ale teraz jedno. No do ňoho. Hop. Skapeš. A trošku som si aj stíšil zvuky, aby ste počuli ma aj. Teraz budem sa snažiť trošku kričať. A toto bude len také krátke video, aj keď to je na začiatok. Takže ak chcete, ak máte Steam, tak kľudne si stiahnite túto hru a môžeme si to spolu zahrať. Lebo je to celkom sranda. Neskôr si môžeme zahrať aj za toho maga, čo tam mám. Aj keď moc sa mi nepáči. Podľa mňa je slabý. Tak, preto som si vlastne vytvoril novú postavu. No a vlastne od tejto misii máme nájsť asi, sa mi zdá, že pohrebisko takého cigáňa. Pozriem, či to tu je, ak to tu není, tak idem back. To je tu na konci a pozriem mapu. Teraz sa to bude dlhšie načítavať. Hej, je to tu. Takže áno, tohoto máme neviem čo. A sa mi zdá, že pochovať. Blackworld Scout. Takže toto je vlastne prvé video, tak sa vlastne ospravedlňujem aj za tie lagy, aj za všetko. Ja to ešte doupravujem. Takže teraz sa vlastne máme vrátiť späť do domčeku a tam pôjdeme na hlavnú misiu, ktorú si dneska splníme. Dúfam, možno, uvidím. Takže a nič. Takže ešte teba zabijem. OK, je po ňom. A tu máme lukostrelec, to je, či nie? On je to, čo ja asi. Keď má takú helmu a je úroveň 5. Takže väčšia lama. No aj mám ísť do domčeku a budeme mať misiu. Keď sa nemýlim, tak teraz pojeme do mesta. Áno, finish now. Navidis. Accept. Back. Ešte on nás potrebuje, ideme cestovať. Warning, this quest is final quest. Toto je finálny quest. No a toto je vlastne už hlavná misia. Fajn, sme tu. A tuto sme vlastne pred chvíľkou vyhrabali toho človeka a my to tu teraz prelezeme. Niekto tu je. Lukostrelci a máme ich zabiť. Áno, ešte s týmto sa máme porozprávať. What do you need? Hej, máme ich zabiť, takže... Ježiš, prečo chytám také lagy? A to nechtiac. Takže dvaja mŕtvi a tretieho zabije on, či
pomôžem ti lama. Aj po ňom. No tento určite skape, jak so mnou prehovorí. Čo hovorím? Asi ma zbadal, tak mu zle ostalo. A keby ste chceli vedieť, prečo tam mám meno Palacinka.cz, keď som Slovák, ja vlastne sám neviem, nechcelo sa mi vymýšľať meno, tak som si dal takéto šunkové. Prvý mŕtvý, rýchlo po druhom, tretí, posledný aj po nich. We must find my father before it's too late. No, tu máme už Atlas Spiderbane. Zmeň si meno, prosím ťa. Máme kokos má ten štít taký divný, jak tehlu nejakú. Oh, oni idú zhora. Blackwardovia. Čo je, však útoč. Manu mám plnú. Aj po nich. Although the mad badger burns, Come on, pome. No a tu vlastne budeme sa brániť pred nepriateľskými útokmi s kapitánom Kapitán Brackenbook, ale jak sa to vyslovuje. No prvý útok sa mi zdá, že ide stadiaľto. No samozrejme sa musia porozprávať, že o blbostiach. No pokračujte, ja mám čas, no a už idú Blackwardovia, sorry, že som vám to tak natočil. Tak, mŕtvý. Mŕtvá. A ty si posledný, mŕtvý. Ďalší idú. Prvý spell, tak. Combo. A som level 7. No a idú teploši. Toto je vlastne príbeh, keby ste chceli vedieť. To je len ukážka z tejto hry. To sú vlastne nejakí bossovia alebo vládcovia z Mordoru. Vyzerajú jak Black Rider, ale je v červenom, takže to on asi není. Pome. No, choď preč. Takže vidíte, že grafika je úžasná, môžu chodiť cez ľudí. Takže dokonale. Father, no! No, poďme zabiť ho. Myslí si o sebe, že je boss. Takže toto je finish now. My father was right to trust Čo zase? Travel. So easily mended. The fate of the Ranger Amdia remains uncertain and may have dire consequences for Breland. But hope remains that he may yet be saved. No takže toto bolo pre prvé video všetko. Ak sa vám video páčilo, tak tam zanechajte like, koment, odber a už to určite poznáte z druhých kanálov. Ďakujem, že ste si tento úvod z tejto Steam hry pozreli a čaute.